Ahojte, 29. augusta a my odlietame na Tenerife. Sme na Tenerife, ešte tu pekne svieti slnko, je teplo, ideme požičať auto a uvidíme čo ďalej. Máme auto, takéto Volkswagen Caddy a dobrodružstvo na Tenerife sa môže začať. Medzi časom sa nám už zotmelo, my sme si našli miesto na kemping na takomto pobreží, blízko pri hlavnom meste. Tu máme auto pripravené na spanie a tu sa už chystá večera chobotnica. Chobotničkou sme neskončili, ešte nás tu čakali takéto dve rybky. Dobré ránko z prvého rána na Tenerife. Budeme sa takto na parkovisku s výhľadom na susedný ostrov Gran Canaria. A ideme sa pozrieť tu dole na pláže. Prvé stretnutia s morom, no čo je zaujímavé je, že v tej skale sú také jaskyne, že celoročne prežívajú hippisáci. Ešte trošku ďalej týmto smerom. A toto je už pláž, na ktorú mierime my. A táto pláž sa volá pláž Diego Hernandeza. Tak, a sme na pláži Diego Hernandeza a môže sa ísť do vody. Hop. Pekná pláž, od auta to bolo asi 5 minút pešo. No, skoro nikto tu není. Super. Opúšťame túto parádnu hippisáckú pláž. No, bola to paráda. Sme sa vrátili k autu. A teraz sme v jednom mega čínskom obchode. Akože je to tu naozaj brutálne obrovské a majú tu veci od vymyslu sveta. Práve som odbočil do nejakej kuchynskej časti, ale je tu asi všetko, čo sa v Číne vyrába. Máme šľapkovo, môžem vám povedať ceny, napríklad takéto šľapky stoja skoro 9 eur. Takéto šľapky stoja skoro 5-6 eur. Tu sú zase tašky. Tu sú čiapky a klobúky. Napríklad taký klobúk 5,89. Čiapka American 5 eur. I love you Espáňa 4 eurá. Sme ešte na chvíľočku v normálnom obchode. Dokupujeme zásoby pred poobedňajším programom. No chcel som vám povedať, že ceny sú tu ešte lacnejšie ako na Slovensku. A to z toho dôvodu, že celé Kanárske ostrovy sú v bezcolnej zóne. Tým, že sa nachádzajú v strede Atlantického oceánu, tak nie je tu daň. Ešte v obchodoch, normálnych potravinách, tu predávajú takéto už hotové jedla, teplé. Takto ich tam pani pripravuje. Tu vidím dajaké pivo, môžem vám povedať ceny piv. Ale to sú, že 8 pivka stoja 8 pak, stojí 4,80. San Miguel, naše obľúbené. Tiež 12 piviek stojí 5,80. A našiel som aj alkoholy, napríklad Beefeater 13,95, to je v pohode. London Dry Gin 5,20. Vodka 6 eur. Dobre. Tu sú zase vínka 2,25.
Euro 30. Aj tieto mäsa sú tu zaujímavé. Taká jedna noha stojí 65 eur. Stehno. Boli sme tu ešte v kaviarni na kávu, kde v kaviarni stojí káva euro 20. Zásoby v obchode dokúpené, kavička v kaviarni vypitá a pokračujeme v dnešnom pláne. Dnešný plán je dostať sa na sopku TD, ktorá má 3718 metrov od hladiny mora, čím sa stáva najvyšším bodom celého Atlantického oceánu a krajiny Španielska. Pokladá sa to za spiacu sopku, keďže posledná erupcia bola v roku 1909. No vraj, že hore ešte stále cítiť síru a niečo tam akože prchá. Tak dúfam, že budeme mať dnes večer možnosť si to pozrieť naživo. Na sopku TD ide aj lanovka, ale nejde až úplne na vrchol, ide asi do 3/4 sopky a potom ďalej treba permit. Keď tam ide človek pešo a mimo otváracích hodín lanovky, dá sa ísť až hore na vrchol bez permitu. Denne sa hore na vrchol s permitom dostane len 100 ľudí. Pomaličku už ideme na turistiku, ale chcel som vám ukázať, že aké tu veľké jašterice žijú na tomto ostrove. Auto nechávame takto na parkovisku, takýmto chodničkom. Ideme smerom hore. Začíname turistiku o 3:30 po obede. Uvidíme, za jak dlho sme hore. Malo by to byť asi 1300 výškových a chceli by sme sa dostať až tam úplne hore. No zatiaľ sme ešte len tu. Sme v bode, kedy hore na sopku to je ešte 6,9 km, od parkoviska to je 2,5 km, na pláž to je 20,9 km, no my sa opaľujeme už tu, takýmto výhľadom. Po ceste sme narazili na takúto kontrolu, kde kontrolujú permit, aj keď ho nemáme, hneď nám ho spravil. Je to permit len po koniec lanovky a kontrolujú tu, či máme dosť vody, či máme lekárničku, či máme zimné oblečenie, lebo hore je zima, a či máme nejaké jedlo. A vysvetlil nám nejaké základné veci a pustil nás ďalej. No. Pokračujeme ďalej a už sa nám terén trošku mení. Vrchol už máme skoro na dosah. Tam vidno aj nejakých ľudí. Sme približne v úrovni koncovej lanovky. To je ešte takáto pekná vyhliadka. A už tu je fakt zima a aj sa ťažšie dýcha. Keďže sme už niekde na 3,5. No pokračujeme ďalej. Toto je už tá spomínaná výstupná stanica lanovky, kde by mali kontrolovať aj permit. Tak uvidíme, či sa nám podarí prejsť až tam hore. Permit sme úspešne obišli, respektíve žiaden ranger tam nebol. Dosť tu je zima, dosť ťažko sa tu vysoko už kráča. Ale už nám teraz nič nebráni ceste na vrchol. Ešte stále nie sme na vrchole, ale toto tu, tento trojuholník, je vlastne tieň sopky Teide a pokladá sa to za najdlhší tieň na svete. No, tieto výhľady naozaj stoja za to. A vlastne až toto je vrcholov na sopke Teide, najvyššom vrchu Atlantického oceánu, s najdlhším tieňom na svete. A toto je vlastne výhľad aj s takýmto západom slnka.
No, síra sa to vyparuje riadne. Vidím tam ostrov Gran Canaria. Ten ostrov za ním je La Palma. A ešte tu vidím jeden ostrov, ale netrúfnem si tipnúť, že ktorý by to mal byť. A týmto smerom, kde je tieň, by mal byť vlastne východ. A to asi 100-150 km východne je už pobrežie Afriky, konkrétne Maroko. Takže to bol západ slnka na Teide. Teraz sa nám tu pomaličky zotmie a my pôjdeme dole. Všade naokolo nič, len Atlantický oceán a susedné ostrovy Tenerife. Po západe slnka sa tu už aj rozfúkava vietor. Začína byť čoraz viac a viac zim. Ale ešte stále tu pribudovajú ľudia, ktorí tesne nestihli západ slnka. No, počas západu slnka tu bola naozaj komorná atmosféra. Všetci boli ticho, všetci sa pozerali. Bolo to naozaj pekné. Po západe slnka všetci ľudia odišli, nastal tu úplný kľud. Ešte stále sa to vyparuje táto síra, z ktorej je tu inak fajne teplo. Takéto máme výhľadiky. A tu dole sa už vlastne rozsvietili mesta. A takto tu nocou zliezame dole. A sme späť pri našom aute. Je 1:22, takže vlastne pol druhej. Trvalo nám to asi tak, že hore sme šli 6 hodín a dole sme šli 5 hodín, ale bol to riadny zaberák na nohy. A celkovo to bolo asi 1500 hore a 1500 dole. Dobré ránko z našho posledného dňa výletu na Tenerife. Za nami je sopka Teide, na ktorej sme včera večer boli na západ slnka. Už sme sa teraz ráno stihli presunúť z toho parkoviska, kde sme vlastne začínali a končili turistiku, na takýto výhľad a pokračujeme dole smerom na pláž a uvidíme, čo tam. Ešte cestou máme takéto fotogenické výhľadiky. Ešte dávame jedno z posledných kúpaní na pláži Santa Cruz pri hlavnom meste. Najkomerčnejšia pláž na Tenerife. S takouto panorámou vzadu. Čo je zaujímavé o tejto pláži je, že je celá umelo vytvorená, tento žltý piesok tu je dovezený a vlastne je to aj taká protivlnová bariéra a tým pádom tu vôbec nie sú vlny. Toto sú ešte posledné pláže, ktoré navštevujeme na Tenerife. Sú to pláže v oblasti Montana Roya. Veľmi pekné pláže. Na pozadí, teraz to nevidno, vidím tu trošku vyššie. Vidno ešte sopku Teide v pozadí. Ešte pred vratením auta do požičovne musíme dotankovať do plna. No chcel som vám povedať, že ceny benzínu a nafty sú tu dáče okolo euro 25. Toto bol náš víkend na Tenerife. Prioritne sme chceli ísť na Teide, čo sa nám aj podarilo, takže my sme spokojní a páčilo sa nám tu.
Dúfam, že sa aj vám páčilo toto krátke videjko a za zliadnutie ďakujeme. Čauko.